Tak mňa veľmi zaujala konferencia tým, že keďže som dlho pôsobila a ešte aj v súčasnosti pôsobím aj v privátnom sektore, tak sa mi páči, že mnohé vlastne postupy a princípy, ktoré fungujú aj v reálnom biznise, v privátnom sektore, je potrebné aplikovať aj pri fundraisingu, že fundraising sa na Slovensku profesionalizuje. A zároveň som sem teda prišla načerpať aj novú inšpiráciu pre rozbiehanie nového projektu.